Dobrý deň, dámy a páni, vítajte na tlačovom briefingu Združenia miest a obcí Slovenska a Združenia všeobecných lekárov pre dospelých Slovenskej republiky, ktoré sa koná po spoločnom rokovaní partnerov a bude nasledovať aj spoločný podpis memoranda po terajšom tlačovom briefingu. Na tlačovom briefingu vítam predsedu Združenia miest a obcí Slovenska, pána Jozefa Božika, a našich ctených hostí zo Združenia všeobecných lekárov pre dospelých Slovenskej republiky, pána predsedu Rastislava Zanovita a podpredsedu pána Jana Hencela. Odovzdávam slovo predsedovi Združenia miest a obcí Slovenska, ktorý sa vyjadrí k akútnym nedostatkom všeobecných lekárov, čiže k téme dnešného tlačového briefingu. Pán predseda, nech sa páči. Veľmi pekne ďakujem, ctené dámy, vážení páni, ďakujem za to, že ste prijali pozvanie na dnešnú tlačovú besedu, ktorá sa koná v poradí po 5. rokovaní s zástupcami Združenia všeobecných lekárov pre dospelých Slovenskej republiky. Ja sa chcem poďakovať pánovi predsedovi a pánovi podpredsedovi za to, že v priebehu minulého roka sme začali spoločné rokovania vedúce k tomu, aby sme jasne definovali základné problémy, ktoré máme v území Slovenskej republiky, pokiaľ ide o 2900 obcí, miest a mestských častí Bratislavy a Košice, kde kľúčovou témou, pokiaľ ide o kvalitu a dostupnosť zdravotníckych služieb, je pre všetkých dostatok lekárov. Nie je tomu tak dávno, čo sme tu stáli, či už tu na pôde ZMOSu alebo na pôde Ministerstva zdravotníctva, a riešili sme problém akútneho nedostatku pediatrov vo väzbe na ambulantné pohotovosti pre deti a vo väzbe na to, aby sme dokázali zachovať aspoň súčasnú sieť pediatrov. A dnes musíme povedať, že situácia v oblasti lekárov pre dospelých je ešte horšia. Niekoľko číselných údajov. Aktuálne chýba na Slovensku 250 pediatrov. Aktuálne na Slovensku chýba minimálne 470 všeobecných lekárov pre dospelých. Čo je horšie, máme už viac ako 280 000 občanov Slovenskej republiky, to znamená 280 000 občanov miest a obcí Slovenskej republiky, ktorí nemajú svojho všeobecného lekára. To znamená, že tá situácia je dnes na úrovni zhruba 5% populácie občanov nášho štátu a tento stav sa nám zhoršuje. Zároveň sa stáva to, že nám zanikajú ambulancie pre dospelých, predovšetkým v obciach, s tým, že potom pacienti sa snažia nájsť miesto všeobecného lekára v okolitých mestách, kde je takisto už veľký problém, a to je preto, že podobne ako u pediatrov, tak aj u všeobecných lekárov pre dospelých je problém v tom, že viacerí z nich sú vo veku nad 70 rokov, to znamená, že aj hľadiska veku nemajú už takú vysokú mieru vitality, aby dokázali permanentne navršovať počet svojich pacientov. To znamená, že skutočne ten počet roka na rok narastá a to sa potom stane jednoduchá vec. V obci alebo v meste zanikne ambulancia a teraz sa hľadá náhradný lekár. Ak sa nenájde, tak karty odchádzajú na vyšší územný celok a takíto pacienti už nemajú svojho všeobecného lekára. To znamená, že nielen, že nemôžu ísť na preventívnu prehliadku, ale v prípade, že majú nejaký zdravotný problém, tak väčšinou to riešia buď priamo príchodom na urgent do danej nemocnice, alebo teda volajú rýchlu zdravotníckú pomoc alebo rýchlu lekárskú pomoc. Otázka zdravotníctva a služieb v oblasti zdravotníctva je pre ZMOS kľúčovou témou. Na sneme, ktorý sa konal v roku 2023, jasne definovali, že požiadavky ZMOSu sú riešiť otázku optimalizácie siete nemocníc, ale aj otázku dostatku pediatrov, dostatku všeobecných lekárov a dostatočného počtu špecialistov. Žiaľ, momentálne sa nachádzame v situácii, kedy kontinuálne tento problém narastá, zväčšuje sa a my musíme povedať, že to riešenie momentálne nie je také, že by niekto prišiel a čarovným prútikom by zamával a povedal, že teraz bude lekárov dosť. To znamená, že my si uvedomujeme, že nie je možné povedať, že tá situácia sa dá zmeniť z mesiaca na mesiac alebo z roka na rok. Ale keďže ZMOS jasne definoval v roku 2023, 24. mája, že zdravotníctvo je jedno z top priorít, my sme radi, že s súčasnou vládou sme si našli priestor na to, aby ZMOS sa stal súčasťou jednotlivých pracovných skupín, ktoré riešia v jednotlivých oblastiach zdravotníctva problémy, ale zároveň sme veľmi radi, že ZMOS poprvýkrát historicky získava aj zmluvných partnerov, memorandových partnerov z radou či už všeobecných lekárov, ale po všeobecných lekárov prichádzajú aj lekári urgentnej medicíny, medicíny katastrof, rovnako ako aj pediatri. A to všetkými chceme spolupracovať práve preto, že ten prvotný problém, ktorý nastane v meste alebo v obci, žiaľ nevyrieši ministerstvo, nevyrieši ani samosprávny kraj, ale prvý, kto je na rane s nespokojnými občanmi, sú primátori miest a starostovia obcí.
táto téma je pre nás veľmi dôležitá a my dnes musíme konštatovať, že sú isté formy riešení, o ktorých budú hovoriť moji kolegovia, pán predseda aj pán podpredseda Združenia všeobecných lekárov, a my dnes hovoríme, že takisto chceme pomôcť v tom, aby sme vytvárali čo najlepšie podmienky na to, aby sa nám do obcí alebo aj do miest dostávali noví mladí lekári aj po atestácii, či už z hľadiska podmienok na bývanie, alebo z hľadiska vytvárania podmienok v mestských alebo obecných poliklinikách, ale my ich najprv musíme mať. Žiaľ, tá situácia momentálne podobne ako u pediatrov, u všeobecných lekárov je veľmi vážna a my chceme spoločne so Združením všeobecných lekárov pre dospelých Slovenskej republiky robiť všetko preto, aby sa postupne tá situácia v horizonte rokov začala aspoň stabilizovať a potom aj riešiť. Lebo ak sa riešiť nebude, tak nám hrozí, že do 5, respektíve najneskôr 10 rokov, to už nebude 280 000 obyvateľov, ale minimálne 2,5 milióna. A to už je obrovský problém pre systém zdravotníctva a pre garantovanie kvalitných služieb, pokiaľ ide o mestá a obce Slovenskej republiky. Tejto téme sa ZMOS venoval ostatný rok a chce sa venovať aj do budúcna a verím, že aj s našimi novými zmluvnými a memorandovými partnermi sa nám to bude dariť a verím, že v časovom horizonte niekoľkých rokov dokážeme s vládou a rezortnými ministerstvami pripraviť také opatrenia, ktoré budú danú situáciu riešiť. Takže ďakujem za pozornosť. Ďakujem, pán predseda. Poprosím o slovo predsedu Združenia všeobecných lekárov pre dospelých Slovenskej republiky, pána Rastislava Zanovíka. Nech sa páči, pán predseda. Ďakujem pekne za to, že ste si našli čas a prišli ste na tento briefing. Chcem naozaj poďakovať pánovi predsedovi z MOSu za to, že sa toho ujal, že naozaj cíti z neho veľký záujem o túto tému a vnímame to naozaj takú podporu, lebo my tu teraz nie sme prvý, alebo respektíve toto nie je naša prvá aktivita. Už niekoľko rokov upozorňujeme na to, že je tu problém a teda bude problém ešte väčší. Ministerstvo z nášho pohľadu takisto vyvíja určité aktivity, ale zatiaľ sa nejako nenaplňajú, respektíve tá situácia je len definovaná na papieri a sú nejaké predikcie, modely, že čo sa stane, keď sa nič neurobí, čo sa stane, keď sa niečo urobí a tak ďalej, ale my sme tu teda hlavne na to a vnímam to ako veľmi pozitívny fakt, že sme sa vlastne v tomto smere zhodli, že chceme tú situáciu minimálne zastabilizovať a chceme teda my poskytnúť naše know-how, náš pohľad, čo by mohlo istým spôsobom pomôcť tejto situácii, lebo naozaj to najlepšie poznáme z terénu, najlepšie poznáme možno, že tie chorôbky nášho systému. A verím, že ZMOS tým, že naozaj je silný partner, je taká hlasná trúba, dokáže tieto veci aj prostredníctvom vás proste posunúť ďalej, aby sa tie veci pohli, lebo naozaj nám bliká červené svetlo a nechcem povedať, že o 5 minút 12, možno že už po 12. Takže neberte to ako žiadnu nejakú takú, že katastrofický scenár, lebo situácia vždycky nejako bude. Aj COVID bol a nejako sme ho prežili, ale vždycky potom nejaké riešenia krízové a riešenia štandardné a my sa chceme vlastne v tejto situácii pozerať do budúcnosti v štandardnom režime, nie v kritickom režime. Takže z mojej strany asi toľko, ak ešte pán predseda chcel niečo doplniť. Ďakujeme pánovi predsedovi Združenia všeobecných lekárov. Poprosím o slovo podpredsedu Združenia pána Jana Henčela. Nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Ja by som len potvrdil slova, ktoré tu odozneli aj z úst pána predsedu z MOSu, aj pána predsedu nášho zo Združenia všeobecných lekárov pre dospelých. A čo by som vlastne možno doplnil je to, že my sa snažíme dlhodobo predkladať konkrétne riešenia. Že nemáme len to, že konštatujeme, že táto situácia je taká, len potvrdzujem všetky tie údaje, ktoré tu odozneli, ale predkladáme aj konkrétne riešenia, ktoré by túto problematiku vedeli riešiť. Podarilo sa nám 2. decembra zorganizovať stretnutie, kde všetky zložky a všetci zástupcovia zdravotníckeho sektora súhlasili a podporili teda to, aby sa v nasledujúcom období naplňala stratégia reformy, ktorá bola spracovávaná za predchádzajúce asi 2-ročné obdobie, ktorá naozaj komplexne rieši túto problematiku a dlhodobé riešenie tohoto problému. V poslednom období len vnímame to, že aktuálne neprebieha až taká optimálna, by som povedal, cesta, aby sa táto situácia zlepšovala. Čo sa týka objemovo, my sme to napočítali aj na zdroje a vychádza to naozaj zhruba 60 miliónov eur je potrebné
na zabezpečenie financovania nastupujúcich lekárov a sestier v primárnej ambulantnej starostlivosti ročne. Vychádza tu teda 12 eur na jednoho obyvateľa Slovenskej republiky. Tieto zdroje, pokiaľ by boli naplnené aj teda spôsob toho financovania, ktorý konkrétne je spracovaný a predložený a obsahuje ho táto stratégia reformy, tak by zabezpečil minimálne zlepšenie tej situácie, ktorá je dnes, a je možné, že aj stabilizáciu toho systému. No naozaj až pri jej zavádzaní do praxe by sa zistilo, či toto je dostatočné alebo nie, ale podľa nášho názoru tieto financie a to naplnenie, teda ten spôsob financovania by vedel zabezpečiť to, že tá situácia by sa stabilizovala a nedochádzalo k ďalšiemu zhoršovaniu. Pochopiteľne to treba potom ďalej upravovať podľa toho, ako to bude prebiehať, aké budú výsledky naplnenia siete. Ďakujem pekne. Ďakujeme pánovi podpredsedovi Združenia všeobecných lekárov. Dámy a páni, nech sa páči, priestor na vaše otázky. Martin Klobovec, teda 3. Ja by som sa chcel teda spýtať, my sme sa minule na poslednej vláde pýtali pani ministerky zdravotníctva na tento problém. Ona odpovedala, že teda sú v hre príspevky z plánu obnovy, že momentálne sa výzvy vyhodnocujú, či teda toto považujete ako jedno zo systémových riešení. A potom je predsa známe, že niektoré župy už prispievajú na chod niektorých ambulancií, tak vieme možno vyčísliť, že ktorá župa možno má najväčší problém? Čo sa týka žup, tak najväčšie problémy sú v Bystrickom kraji a nie potom ešte ktorá druhá, to sa ospravedlňujem, Žilinská, Prešovská. A čo sa týka toho úvodu tej otázky, ešte prosím. O pláne obnovy, že či je toto podľa vás systémové riešenie? Plán obnovy, my sme súhlasili s tým, aby sa využili tieto zdroje, ale tie zdroje sú nedostatočné, ja to vysvetlím. Jedna ambulancia, teraz vlastne je ten príspevok 60 000 eur. Jedna ambulancia potrebuje mesačne na svoju prevádzku, čiže na plat lekára, sestry a prevádzku okolo 11-12 000 eur. To znamená, to je za to obdobie 60 mesiacov je to zhruba 700 000 a ten príspevok je 70 000. Pokiaľ sa tomu lekárovi, ktorý to príjme, nedokáže zabezpečiť dostatočný počet pacientov, tak on ide do rizika, že bude musieť vrácať tie prostriedky a nenaplní to. Čiže je potrebné hľadať aj tie iné zdroje a to je práve ten návrh, ktorý sme my predložili, to znamená ďalšie zdroje, ktoré sú na to potrebné, ktoré by boli cieľene určené len na to, aby kým on tú ambulanciu zaplní a tí pacienti tam prídu, tak aby tá ambulancia nezanikla, lebo takto naozaj ten lekár, alebo ten, kto spustil prevádzku tej ambulancie, je aj vo finančnom riziku a je predpoklad, že to odláka ďalších ľudí, ktorí možno že prejavili záujem. Že to financovanie sa nedá riešiť len týmto spôsobom. A ešte, ak môžem doplniť, čo sa týka projektu, ktorý vlastne rieši nedostatok lekárov v sieti podľa okresov, podľa farby okresov, tak až s tým, že sa to spustilo, sa v podstate identifikovali niektoré chyby, krásy, ktoré tento projekt má. Napríklad v okrese, ktorý sa javí ako čierny okres, má sídla, ktoré sú od toho centra vzdialené, tak tí lekári si otvorili ambulancie, nie tam v tých sídlach, kde tí lekári pôvodne skončili, ale práve v meste, kde sa ešte vlastne ako keby zhustila sieť tých poskytovateľov, čiže zasa ZMOS má problém, to nevyriešil problém ZMOSu, čiže tu treba možno iným spôsobom sa na vec pozrieť. My nehovoríme, že toto bolo zlé, všetko, čo sa spraví, je dobré, len ako skúsme to riešiť komplexne, systémovo, aby teraz sme my aj tým lekárom dali nejakú garanciu istoty, že keď tam proste začne, niekde v Hornej Dolnej, kde sa vlastne ako z nejakej lásky k vlasti rozhodne poskytovať zdravotnú starostlivosť, tak aby tam proste kvôli takejto veci, že proste pôjde do straty, neodišiel odtiaľ a neotvoril si, alebo respektíve nedraftovali ho niekde inde, lebo tie ponuky tu sú aj z iných štátov, lebo toto nie je len problém Slovenska, treba povedať. A my tých lekárov našich hlavne, ktorí končia naše školy, alebo teda minimálne čakajú, lebo sú to naši študenti, tak potrebujeme nejakým spôsobom motivovať a ak majú záujem robiť všeobecné lekárstvo pre dospelých, aby tu ostali, aby poskytovali tam zdravotnú starostlivosť, kde treba. Čokinová Slovenská televízia, len na také lepšie možno dovysvetlenie, že znamená to, že tých 60 miliónov eur, ktoré hovoríte, že by dokázalo možno zastabilizovať tú situáciu, tak chápeme to, že vlastne by išiel nejaký príspevok na tú konkrétnu novú ambulanciu mladého lekára? K tomu by som mohol toľko povedať. Máme nejaké súčasné financovanie. Toto financovanie vedie k tomu, že tie ambulancie sa zatvárajú. Čiže musíme proste sa nad tým zamyslieť, že prečo sa to deje. Aj napriek tomu, že je rezidentský program, že je plán obnovy a tak ďalej. A treba nájsť mechanizmus taký, aby, a samozrejme
k tomu tým mechanizmom znamená nájsť zdroje a smerovať ich tam a takým spôsobom, aby jednoducho šli tam, kde tých lekárov potrebujeme. Hej, proste my na to mechanizmus máme, my na to máme ako keby know-how, ako to spraviť. Takže, a to samozrejme neznamená, že teraz treba 60 miliónov, lebo to bude treba proste v nejakom horizonte jednoducho, a takisto treba povedať, že okrem lekárov my potrebujeme aj sestry, ktoré tam budú robiť. Čiže je to problém komplexný, čiže treba začať na vysokých školách, na stredných školách a už tam vlastne napríklad tie stimuly dávať. Je napríklad Žilinská ľudská, tam má program, ktorý zabezpečila napríklad nemocnici v Čadci, lekárov, teda študentov medicíny 5. a 6. ročníka nejakým štipendiom a prišli na to robiť do Čadce, čiže napríklad nemajú problém s tým, čiže aj ľudskí týmto smerom uvažujú a myslím, že uvažujú a robia dobré kroky, lenže treba to robiť celoplošne a my sme identifikovali, že 1 euro na človeka na mesiac, na obyvateľa Slovenskej republiky chýba na to, aby sme dokázali zastabilizovať situáciu. Ja by som ešte vlastne doplnil, tie zdroje sú potrebné na financovanie zhruba 150 zdravotníkov. To znamená, že nie je to len lekárov, ale aj sestier, čiže mali by to byť zhruba v priemere 2 lekári a sestry, ktoré by mali ísť do jednoho okresu. Logicky podľa tých, ktoré majú tých ľudí menej alebo viac, kde je väčšia potreba, tak skôr tam a do iných menej. A to je ten objem zdrojov, ktorý to zabezpečí. Bez toho, že tie zdroje tam budú, keďže tie príjmy tých ambulancií nie sú dostatočné na to, aby zaplatili ten ďalší personál, tak sa to nedá naplniť. Čiže to je ten hlavný problém. A na to, aby to šlo, alebo sa to môže urobiť tak, ako je to v súčasnosti, že sa to dostane do zmluv so zdravotnými poisťovňami, ale keďže my s nimi vyjednávame a to v tých zmluvách nevieme to do nich dostať, tak vlastne je ten návrh, ktorý je rozpísaný podrobne v tom materiáli Stratégia reformy všeobecnej ambulantnej starostlivosti a kopíruje vlastne určitý legislatívny návrh, ktorý rieši financovanie konkrétne v oblasti všeobecnej ambulantnej starostlivosti, konkrétne na to personálne zabezpečenie tej starostlivosti pre tých, ktorí tam prídu noví, lebo pre tých tam dnes zdroje nie sú dostatočné. Takže toto obsahuje konkrétny paragrafový návrh. Čiže hovoríme teda o vzniku nových ambulancií s tým, že teda pomohla by tá výzva. Vieme, že teda v auguste by malo aj ministerstvo zdravotníctva spustiť novú výzvu pre vznik nových ambulancií, ale problém je vlastne udržať ten personál, to ďalšie teda financovanie. Tie spôsoby, aké sú možné v rámci tohoto platobného mechanizmu sú 2. Je to možné použiť aj na nové ambulancie, ale je to možné použiť aj na ambulancie, ktoré už dnes proste sú v sieti a tam by mal ten záujemca, mladý lekár alebo sestra nastúpiť. Môže to byť aj na čiastočný úväzok. Ja poviem, prečo to tak je. Lebo dnes, aspoň z relevantných štúdií, ktoré sa robia, hlavne v Českej republike, ale aj na Slovensku, väčšina tých mladých lekárov, z ktorých 80% sú ženy, majú záujem pracovať v odbore väčšinou na čiastočný úväzok. To znamená, nemajú záujem po škole nastúpiť na plný úväzok. A to sa potom nedá naplniť, keď on nechce otvoriť sám ambulanciu, tak to nevie urobiť. Ale pokiaľ by pracoval na čiastočný úväzok na nejakej fungujúcej ambulancii, tak ten príspevok by bol len v takom objeme, koľko tam pracuje, ale nastúpi tam, bude tam v tom regióne a už vlastne pokiaľ by náhodou nejaký lekár skončil, tak to môže prehodnotiť. Čiže treba to nastaviť tak, aby to bolo motivačné pre tých mladých zdravotníkov, lekárov a sestry, ktorí majú záujem tam ísť. Aby vlastne bolo v danom čase, keď oni chcú tam nastúpiť, aby pre nich boli zdroje, lebo dnes to tak nie je. A vieme aj priblížiť, že kde je tá situácia teda najhoršia, hovorili ste tie kraje, ale možno priblížiť nejaké mesto alebo obec, kde je zhoršená vlastne tá zdravotná starostlivosť. Keď budem hovoriť konkrétne o mestách a obciach, môžem ale povedať v regióne, odkiaľ ja pochádzam, že v našom kraji aktuálne zhruba 15 000 obyvateľov nemá svojho všeobecného lekára. A môj kolega má syna, ktorý je dospelý a už 2 alebo 3 roky nemal všeobecného lekára. Podarilo sa mu vybaviť, že bude chodiť do iného kraja, do iného okresu, dneska cez 3 okresy chodí k všeobecnému lekárovi, ale je šťastný, že ho má, lebo ďalších 15 000 ľudí toho všeobecného lekára nemá. Hoci sme tu vypichli 2 kraje, to je Banskobystrický a Prešovský, tento problém je celoslovenský, ale on je celoeurópsky. Totižto my, či chceme alebo nechceme, napriek tomu, čo tu bolo povedané, podľa všetkého smerujeme k tomu modelu, ktorý je na západ od nás, a najmä napríklad typický pre Veľkú Britániu, že a to Slováci veľmi dobre vedia, ktorí tam žili alebo žijú, že v pondelok, keď mali zdravotný problém, zavolali lekárovi
tak povedali, že môže prísť štvrtok popoludní a dovtedy nech si lieky kúpi a nech sa udrží pri nejakej kondícii a potom nech príde. To znamená, že žiaľ Bohu je tu trend znižovania počtu ambulantných lekárov, či už všeobecných pre dospelých alebo pediatrov. A toto je problém, na ktorý budeme narážať vo väčšine miest a obcí. A to aj preto, lebo veľká časť všeobecných lekárov je v skutočnom veku 70+. To znamená, že ja im prajem dlhý život a veľa zdravia. Ale je vysoká miera predpokladu, že keď dosiahnu vek 75, 80 a už som poznal a bol som lekára, ktorý má 85 rokov, tak predsa už len tá miera vitality je determinovaná práve tým vekom. Hoci minimálne u žien sa hovorí, že vek je iba číslo, no jednoducho to číslo, keď sa dostane do istej úrovne, je neprekonateľné a v tej chvíli už nemáte dostatok síl. To znamená, že my narážame na to a narážame aj na to, že ten súčasný systém nie je dostatočne motivujúci, lebo ten počet lekárov, ako u pediatrov, tak aj u všeobecných lekárov pre dospelých jednoducho sa znižuje ten počet lekárov. A toto je problém, na ktorý mestá a obce narážajú, lebo samozrejme, že ten občan v danom meste alebo obci, keď zistí, že nemá všeobecného lekára, tak nejde tú situáciu riešiť na ministerstvo, dokonca nejde ani na vyšší územný celok, on to ide riešiť so svojím starostom alebo so svojím primátorom. Ale jednoducho to nevyriešite, lebo toto je skutočne celoslovenský problém a mám také pikočky regiónov, nebudem menovať, ktorý región sa jedná, že kraj motivoval lekára alebo lekárov, aby išli do ambulancií, oni odišli do ambulancií z nemocnice a to oddelenie, z ktorého odišli, sa muselo uzatvoriť. To znamená, že dochádza ku kanibalizácii medzi zariadeniami, ako kanibalizácii aj v rámci jednotlivých segmentov verejnej správy, kde vyšší územný celok namotivuje lekárov z nejakej nemocnice, aby odišli a otvorili si ambulanciu v nejakej obci, ale zároveň tým determinujú schopnosť oddelenia v nemocnici a to oddelenie zaniká. Toto máme príklad, kde nechceme nikoho negatívne spomínať, ale toto sú javy, ktoré sa dnes dejú. To znamená, že aj nemocnice si lekárov prekupujú. To znamená, že chcete zabezpečiť nejaké oddelenie, tak ponúknite ďaleko vyšší plat, ako má ten lekár v nemocnici. A toto už nie je téma všeobecných lekárov, kde tí všeobecní lekári vlastne to je tá prvá nárazníková zóna, kde by každý pacient mal ísť v prípade, že má nejaký zdravotný problém. A drvivá väčšina tých problémov sa dá vyriešiť u všeobecného lekára. Tým pádom sa nezahlcuje nemocnica, nezahlcuje sa urgent a podobne. Tým, že 280 000 ľudí na Slovensku dnes všeobecného lekára nemá, tak nemá inú možnosť, ak má zdravotný problém, ako ísť na ten urgent alebo volať si záchranku. Zároveň, čo je veľmi dôležité, všetci to hovoria o prevencii. To znamená, že každý pacient, ktorý je uvedomelý, by mal navštíviť všeobecného lekára minimálne raz do roka, aby si spravil preventívnu prehliadku. No týchto 280 000 ľudí nemá šancu si tú preventívnu prehliadku urobiť, lebo nemajú za kým ísť. A je väčšinou to tak, že väčšinou zanikajú tie ambulancie najmä v obciach v tomto čase a tým pádom z tých okolitých obcí sa ľudia snažia dostať do mesta, ale ani tí lekári v tých mestách nemajú takú kapacitu, aby dokázali tým ľuďom pomôcť. To znamená, že potom prechádzajú do ďalších miest alebo do ďalších obcí, a kde je to niekedy cez 2, cez 3 okresy, čo už je dosť. Ale to majú šťastie, keď cez 3 okresy majú všeobecného lekára, lebo tých 280 000 ľudí nemá ani cez 3 okresy. O tých chýbajúcich zdrojoch vlastne budete rokovať teraz ministerstvo zdravotníctva, alebo... Viete, chýbajú zdroje lekárov, chýbajú zdroje nemocniciam, chýbajú zdroje samosprávam, či už krajským, mestským alebo obecným. Chýbajú zdroje policajtom, chýbajú zdroje armáde, chýbajú zdroje štátu a štát je momentálne pod kontrolou Európskej komisie a Európskej centrálnej banky, preto máme veľký deficit a sme enormne zadlžení za tie ostatné roky. To znamená, že my si uvedomujeme, že tu nie je nejaké riešenie, ktoré sa nájde z dňa na deň a niekto povie, že toľko to peňazí bude a okamžite. Zdravotné poisťovne som počul, že majú veľký problém so zdrojmi. To znamená, že ak to hovoria moji kolegovia, že zdravotné poisťovne to nereflektujú, tak pravdepodobne preto, lebo tie zdroje tiež nemajú na svojich účtoch v rámci jednotlivých zdravotných poisťovní. Čiže ten problém je celospoločenský. A podobne ako keď sme tu riešili prednedávno tlačovke otázku prevencie šikány, my musíme to probléme reálne hovoriť. My musíme ľudí pripravovať na to, že tá téma tu bude oscilujúca a že my sa tou témou zaoberáme, ale nie je okamžité riešenie. Možno, že tých 60 miliónov v horizonte roka, dvoch sa niekde nájde. Možno, že tá situácia potrebuje, aby sme sa narazili, aby sme prišli na to dno a odrazili sa od toho dna a išli smerom hore. Myslím, teda štát ako celok. Nebude to vôbec jednoduché, ale my iba hovoríme o tom, že ako Združenie miest a obcí Slovenska
sa nepozerá na to alibisticky, že to nie je naša téma, to nie je naša kompetencia, nech sa stará štát, lebo či chceme štát, obec, mesto, kraj, stále je to jedna verejná správa a občana nezaujíma, kto ten problém bude riešiť. Občan chce mať vyriešený, čo je normálne logické, lebo platí si dane, platí si odvody, očakáva to ako realitu. A my ako ZMOS hovoríme, že v tých skupinách pracovných, ktorých sa nachádzame, chceme práve vďaka argumentom, či už Združenia všeobecných lekárov, alebo spoločnosti pre urgentnú medicínu katastrof, alebo pediatrickej spoločnosti nanášať riešenia, ktoré niekedy sú len na rezortnej pôde, ale možno aj na tej celospoločenskej pôde i na naše práve preto, lebo ten ZMOS má svoje zastúpenie aj v rôznych radách vlády a my o tom musíme hovoriť, lebo my zbytočne budeme hovoriť o technológiách, o smart technológiách, o Green Deal a podobných veciach, lebo kvalita života na Slovensku začína tam, kde občan si je vedomý, že má dostupnú zdravotnú starostlivosť. Všeobecne na Slovensku a vo svete platí, že pokiaľ nejde o zdravie a o život, tak ide o, nechám 3 bodky na domyslenie každého. To znamená, my zdravotníctvo vnímame ako kardinálny problém, zdravotnícke služby za kardinálny problém. My chceme v spolupráci s odbornými organizáciami a stavovskými organizáciami postupne posúvať dopredu práve tým, že budeme komunikovať vlastnú sekciu pre zdravotníctvo. My máme šéfa sekcie, ktorý je profesorom medicíny a je primátorom mesta Martin, to znamená, že my máme takisto odborníkov, ktorých máme medzi nami ako primátormi a starostami. Viacerí starostovia kolegovia sú aj doktori medicíny, potom všeobecní lekári. My o tom diskutujeme aj na pôde vyšších územných celkov, ale my to musíme dostať do celospoločenskej oblasti a my musíme o tom probléme hovoriť. Pokiaľ nebudeme hovoriť, tak sa budeme tváriť, že je všetko v poriadku. No nie je všetko v poriadku, dlhodobo nie je všetko v poriadku a postupne sa chceme dopracovať k nejakým riešeniam. Aj v spolupráci s nami. Ako príklad môžem uviesť to, že na rokovaní s novým šéfom štátneho fondu rozvoja bývania rozoberali tému, ako nastaviť pravidlá financovania do štátneho fondu rozvoja bývania tak, aby v prípade výstavby nových bytov bola nejaká časť bytov ako keby vypustená z toho splácania, aby tieto byty mala samospráva na 3 roky na to, aby hľadala lekára, zdravotnú sestru, učiteľa alebo policajta, ktorý v tom regióne chýba. Toto je jedna téma, kde my prinášame takisto návrhy, že poďme sa baviť o tom, ak problémom je motivácia finančná a potom motivácia, kde bývať a tak ďalej, že samosprávy sú pripravené tú situáciu riešiť, jednak existujúcom bytovom fonde, ale potom aj vo fonde, ktorý by bol kvázi alternatívny a nový, kde by tá samospráva napríklad postaví 20 bytov, a 6 bytov by bolo viazaných na to, že do 3 rokov sa musia obsadiť a tých 6 bytov sa nebude nesplácať v podobe úveru, ale počkáme, či do 3 rokov nájdeme lekára, alebo potrebnú zdravotnú sestru, alebo potrebných učiteľov, alebo potrebných policajtov. Lebo toto sú tie momentálne povolania, ktoré najviac pochybujú s tým, že samozrejme opäť pre nás prioritou sú práve lekári a zdravotné sestry. Ešte ja môžem tam na Slovenský rozhlas. Čo teda vlastne očakávate od ministerstva zdravotníctva, alebo kto ešte by mal na tomto participovať, aby postupne tu nastávali tie pozitívne zmeny, aj keď je to teda pekne dlhšiu trať? Samozrejme, že my očakávame, že v tejto diskusii budeme pokračovať aj na úrovni ministerstva zdravotníctva, ale samozrejme tieto témy musíme otvárať, či chceme alebo nechceme, aj na úrovni rezortu financií, kde to momentálne je najťažšie, najkomplikovanejšie a chceme tú tému otvoriť na všetkých platformách, kde ZMOS má svoje zastúpenie z titulu svojej pozície, to znamená vo všetkých radách vlády, ktorých pôsobíme, tú tému budeme otvárať. My vieme, že tie peniaze nie sú niekde uložené v sejfe a že sú k dispozícii a môže vláda dať. My musíme povedať občanom, že počkajte ešte rok alebo 2, ale tu je jednoducho priorita číslo 1, ktoré v roku 2026 tie peniaze budú v nejakej nábehovej krivke a potom tá situácia začne zmeniť. Alebo keď nám chýbajú lekári, pretože akákoľvek motivácia je zbytočná, tí lekári odchádzajú do zahraničia smerom Česká republika, Nemecko alebo Rakúsko, baviť sa aj o tom, akým spôsobom vytvoriť priestor na to, aby študenti, ktorí začnú študovať a získajú adekvátne vzdelanie, veľmi kvalitné medicínskeho charakteru na Slovensku, boli motivovaní alebo viazaní na to, aby istý čas do atestácie a po atestácii, to znamená v prípade všeobecných lekárov sú to 3 roky plus niečo, v prípade pediatrov 4 roky plus niečo, v prípade neurochirurgu je to 6 rokov plus niečo, aby boli viazaní, nech som že nútení, to je zlé slovíčko, aby boli viazaní na tom Slovensku niečo odpracovať. Viete, už keď ten lekár je na tom Slovensku nejaký čas, založí si rodinu a tak ďalej, už potom ho nič nevedie k tomu, aby odchádzal niekam preč.
postupne máme tie informácie, cez plán obnovy a podobne, budú sa nemocnice modernizovať. Častokrát nejaké lekári odchádzajú nielen preto, že sú vyššie platy v zahraničí, lebo tie platy aj u nás už nie sú najnižšie, ale preto, lebo vybavenosť nemocníc, prostredie, atmosféra spoločnosti, etc., etc. To znamená, že na tomto všetko treba komplexne pracovať. My túto tému neotvárame teraz ad hoc. Ja som povedal, že toto je už 5. rokovanie, my sa k tejto téme chceme postupne vrácať a vyhodnocovať. Čo sa nám podarilo za 12 mesiacov, podobne ako pri otázke riešenia prevencie šikany na školách, či už základných alebo stredných, lebo toto sú dlhodobé ciele. ZMOS nemá ciele na rok alebo na 2, to sú dlhodobé ciele. My tu chceme žiť aj o 5 rokov, aj o 10 rokov a či chceme alebo nechceme, mestá a obce tu boli, sú a budú. Od prvých mestských štátov, Sparty a ten, to znamená, že mestá a obce majú spolu zodpovednosť za to, aby pripravovali opatrenia, ktoré v konečnom dôsledku súčinnosti s parlamentom a vládou budú pomáhať občanom, ktorí žijú v mestách a obciach Slovenskej republiky. Dámy a páni, pokiaľ nie sú ďalšie otázky, chcem sa poďakovať najmä predsedovi Združenia miest a obcí Slovenského Cichovi Božikovi, našim ctenom hosťom, predsedovi Združenia všeobecných lekárov a podpredsedovi Združenia všeobecných lekárov za účasť a podporu. A vám, dámy a páni, prajeme pekný deň a ďakujeme za účasť. Pokiaľ máte záujem o ilustračné zábery z podpisu memoranda, tak nech sa páči, môžete sa zúčastniť. Veľmi pekne ďakujeme, pekný deň prajeme.